Deti, dneska je Halloween. Príďte ku mne, dávam vám štedré sladkosti. Prídeme! To som šťastná. Dovidenia, žiaci. Dovidenia, pani učiteľka! O 8 sa stretneme pred školou, aby sme šli k učiteľke. Dobre, okej. Ahojte, čaute. Ahojte. Ahojte. Čaute. Ahoj. O 8 večer. Čaute! My sme dostali veľký bombarový koláčik. A vy? My sme dostali vetšovkový koláčik a nejaký hašlerkový. Však zlatíčka. Tak poďme k tej učiteľke. Tak zazvoňte. Dobre. Ty kokos, to má iné zvonenie. Ahojte, milé deti. Prepáčte, že som vás asi vyľakala tým zvonením. Máte úžasné zvonenie. Ďakujem. Toto si máme dať ku tomu stromu? Áno, dajte. Počkajte, ja vám to tu dám. Tak poďte dovnútra. Ďakujeme. Ďakujeme. Usaďte sa, deti milé. Počkajte, tu idem po sladkosti. Áno. O pol hodinu neskôr. Tak ju poďme teda pozrieť. Fakt, naozaj. Ale, babi, je to tu troška strašidelné. Áno, je. Bože, nebojte sa, ešte ale posranky. Tak ja idem. A ja. Počkajte na nás. Toto bude asi kúpeľne. Poďme sa tu trochu rozhliadnúť. Dobre. Po učiteľke niet ani stopy. Ja viem. Zabijem vás. Čo sa deje? My sme videli tú učiteľku krvavú. Ona nás chce zabiť? No určite, chalani, vy si fakt poserne šupie dve. To je halloweenský kostým. Poďme hľadať ďalej. Oblej sa, ja sa trocha bojím. Aj ja, možno mali chalani pravdu. Videli sme ju naozaj. Babi, majú prednosť, chalani, choďte posledný, ak by nás chcela že vraj zabiť. Nuž, dobre. Och, čo to je? Je to truhlicatý slepúch. Je nejaká zaseknutá. Pozrite sa, vnútri je knížka. Aj s nejakou dýkou. Tu dýku si berem. Kto tu knihu chce prečítať? Ja čítať neviem. Ja ju prečítam, vy poserovia. Čo to tam je napísané? Nečítaj to, možno sa ti niečo stane. Posunte sa, tu je tma. Nuž, magické kúzlo má sa čo stať. Pane Bože! Len vietor. Dobre, pokračujem. Ale babi, ja už sa fakt bojím. Magické kúzlo má sa čo stať. Ten, kto tu vkročil, čo to číta, ten umrie takisto ako tí, čo sa pozreli na mňa v zrkadle. Smysla. Papi, ja už sa totálne bojím. Zdráme. Tak poďte ďalej. Rýchlo, poďte, čo sa stalo. Rýchlo. Och, nie. Pozrite, tam je nejaký papierik. No, počkaj. Čítaj. Vy hlúpani, na čo ste to jedli? Zmenili ste sa na prasatá a tie sladkosti vás vnútra samé zabijú. Vy hlúpanie. Nemali ste sem chodiť. Nedotýkaj sa mojich kamarátiek, mám dejku, čo ťa zabije! No jasné.
A teraz je rád na vás. Utekaj! Och nie, Blisa, sme v kúte! Och, Blisa, chyca moje ruky a zavri oči. Prosím, nech sa to skončí! Nech sa to skončí! Blisa, stávaj! Čo tak vrieskate? Dobré ráno, spachtošky. Good morning. Good morning. Och, dobré ráničko. Aj vám sa snívalo to, čo nám? Že nás učiteľka chcela zabiť? My sme umreli prví, preto sme sa prví zobudili. A potom my dve. A potom ja. A nakoniec vy. Deti! Sladkosti. Och, ďakujeme. Tak, toto je pre teba, to je pre teba, Ďakujem. to je pre vás dve. Ďakujeme. A pre vás dve. A Ďakujeme. posledná ostala asi pre teba. Tak ďakujeme. Dovidenia. Tak dovidenia, deti, šťastný Halloween.